Dovolte mi uviesť náš projekt. Je to digitálny pamiatkový fond. Myslím, že trafím, akým spôsobom sa to posúva. Ja zastupujem teda pamiatkový úrad, konkrétne pracovisko oddelenie grafickej dokumentácie. A chcela by som vám teda predstaviť náš projekt. Budeme hovoriť viacej o konkrétnych veciach s kolegom. Náš projekt je teda súčasťou opisu 2, prioritnej osy 2. A počiatočný stav projektu bola klasická dokumentácia pamiatkových objektov, ktoré sme robili už, dá sa povedať, pravekými digitalizačnými metodami totálnou stanicou, ktorá v začiatku projektu už bola bezkontaktná laserová stanica. A pri nástupe projektu sme boli v počte 4 pracovníkov a po nástupe projektu vytvorili sme pracovisko s 9 digitalizérmi a 4 administratívnymi pracovníkmi, ktorí slúžili pre internú digitalizáciu nášho oddelenia, ale aj pre externú digitalizáciu. V našom oddelení priamo sme zdigitalizovali 400 vybraných 3D veľkých objektov a v externej forme sa zdigitalizovalo ostatných 1455 projektov. Náš projekt v podstate generuje viaceré výstupy. Sú tu rôzne druhy od 3D modelov cez digitálnu fotografiu, elevačné zábery, fotografiu pre fotografie, panorámy, gigapixelové zábery. Proces prebieha v 2 formách. Jedno v terénnom zameraní a potom v postprocesingu priamo v našom oddelení. Ten konkrétny projekt, ktorý vám predstavujeme, vám ukážeme na našom procese, ktorý prebieha priamo v oddelení grafickej dokumentácie, ktorý teda odostávam svojim kolegovi. Prajem vám príjemné popoludne. Ako už bolo povedané, volám sa Peter Brunčák a som z oddelenia grafickej dokumentácie pamiatkového úradu, ktorého úlohou bolo teda zdigitalizovať 400 vybraných objektov kultúrneho dedičstva. Ja by som vám mal ukázať, ako ten proces digitalizácie na našom oddelení prebiehal. Nakoľko naše kultúrne dedičstvo je veľmi rôznorodé, môžeme tie digitalizované objekty rozdeliť na 2 základné skupiny, a to nehnuteľné a hnuteľné kultúrne pamiatky. V rámci skupiny nehnuteľných kultúrnych pamiatok sme digitalizovali napríklad areály cintorínov s náhrobkami, konkrétne Ondrejský a Evangelický cintorín v Bratislave alebo Národný cintorín v Martine. Tiež sme digitalizovali archeologické lokality, ako napríklad Iža a Gerulata, ľudové mešťanské domy, či už v Okolinci alebo v Sebechleboch, technické pamiatky, vodné mlyny v Jelke alebo v Tomášikove. A v neposlednom rade sú to sakrálne pamiatky, ktoré tvoria gro nášho kultúrneho dedičstva, či už sú to zvonice, kaplnky alebo kostoly. Z tých hnutelných kultúrnych pamiatok sme digitalizovali rôzne archeologické nálezy, ikonostasy s ikonami, ktoré sú súčasťou gréko-katolických a pravoslávnych chrámov, oltáre, ale taktiež technické pamiatky. Na obrázku môžeme vidieť remorker Štúrec v Bratislave. Tento projekt bol zameraný v našom ponímaní na tú priestorovú digitalizáciu, teda samotný zber údajov v teréne nemohol prebiehať pomocou metra a vodováhy. Preto naše oddelenie bolo v rámci tohto projektu vybavené tou najmodernejšou geodetickou a digitalizačnou technológiou, konkrétne terestrický laserový skener s veľkou rýchlosťou zberu údajov, strednoformátová kamera s vysokým rozlíšením, moderná univerzálna meracia stanica s integrovanou kamerou a taktiež optický skener vhodný na digitalizáciu menších predmetov a technológia globálnych navigačných satelitných systémov potrebná na transformáciu meraných údajov do záväzného súradnicového systému.
Z dôvodu rôznorodosti digitalizovaných objektov používali sme pri procese digitalizácie aj viacero tých geodetických metód. Tou hlavnou je digitálna fotogrametria, ktorá sa nám veľmi dobre uplatnila pri digitalizovaní menších, plošných a dobre texturovaných objektov, či sú to tie pomníky na cintorínoch, nástenné maľby alebo fasády objektov. Druhou hlavnou metódou je metóda terestrického laserového skenovania, ktorá je dobre aplikovateľná pri takmer všetkých objektoch. Nám sa veľmi dobre uplatnila pri väčších a členitejších objektoch. Pri digitalizácii menších predmetov, kde bola požadovaná vyššia presnosť toho modelu, sme využili metódu obrazového skenovania, kde presnosť merania môže byť až 100 mm. Treťou skupinou sú pomocné geodetické metódy, a to priestorová polárna metóda a technológia globálnych navigačných satelitných systémov. Tieto metódy sú potrebné na tvorbu bodového poľa v okolí objektu, na meranie vlicovacích bodov a na transformáciu tých meraných údajov do záväzného súradnicového systému, čo pre Slovensko a pre náš kataster je systém JTSK. Z rôznorodosti digitalizovaných objektov pramení aj rôznorodosť digitalizačných výstupov. My si tie konkrétne digitalizačné výstupy ukážeme na konkrétnom príklade evanjelického kostola v Koceľovciach. Pričom základným výstupom metódy laserového skenovania je mračno bodov. Sú to milióny priestorových bodov, ktoré veľmi dobre popisujú a charakterizujú geometrický tvar objektu a sú doplnené reálnymi textúrami. Sú to však obrovské súbory informácií, preto najjednoduchšou formou, ako môžeme toto mračno bodov prezentovať širokej verejnosti, je vo forme videa. Vo forme videa dokážeme prezentovať aj napríklad poligonálny model alebo iné výstupy s veľkým súborom informácií. Pri každom digitalizovanom objekte sme vytvárali grafické znázornenie situácie a výškopis. Na danom slajde môžeme vidieť polohopisné znázornenie objektu, kde je znázornený digitalizovaný objekt s najbližším okolím a so všetkými prístupovými cestami. Následne bol v danej lokalite vytvorený aj výškopis, ktorý môže byť buď vo forme vrstevnicového plánu, ako v tomto prípade, alebo v rovinatejších terénoch vo forme výškových kód. Následne môžeme spojiť tieto dva výkresy polohopisu a výškopisu, ktoré môžu byť následne doplnené o ortogonálny pohľad z mračna, čím výkres obohatíme o reálnu farebnú informáciu. To si môžeme pozrieť ešte aj v detaile spojené, teda polohopisu, výškopisu a ortogonálneho pohľadu z mračna. Z mračna je následne možné vytvoriť aj poligonálny 3D model objektu. Výhodou tohto poligonálneho modelu je, že je plne merateľný, je metrický a pri rozrezaní tohto objektu dostávame veľmi kvalitný podklad na tvorbu výkresovej dokumentácie. Tento poligonálny model je tvorený trojuholníkovou sieťou, sú to milióny trojuholníkov a môže byť následne otexturovaný reálnymi farbami, čím vzniká veľmi efektný vizualizačný výstup vhodný na prezentáciu alebo napríklad 3D tlač. Z mračna bodov je možné vygenerovať aj ortogonálne pohľady na jednotlivé steny objektu, pričom výhodou týchto ortogonálnych pohľadov je, že sú teda kolmé, nie sú skreslené, sú metrické, merateľné a veľmi dobre slúžia ako podklad na tvorbu technickej výkresovej dokumentácie, ktorú už môžeme vidieť na tomto slajde. Je to vektorová kresba danej fasády objektu, pričom sú znázornené všetky charakteristické prvky objektu, otvory. Následne je to okotované výškovými kotami a tento výkres môže byť doplnený takisto ortogonálnym pohľadom z mračna, čím doplníme tú farebnú informáciu. Ďalším výkresom môže byť aj pôdorysný rez, ktorý zachytáva všetky hmoty a otvory toho objektu, a taktiež všetky nadrezové a podrezové prvky. Tiež môže byť doplnený ortogonálny pohľad z mračna. Musím trošku podotknúť, že celá táto technická výkresová dokumentácia je veľmi podstatná pre pamiatkový úrad a pre pamiatkovú ochranu, lebo slúži ako podklad či už pre reštaurátorov, pamiatkárov alebo architektov. Jedným z ďalších výstupov je 3D panoráma, ktorá vznikla postprocesingovým spracovaním fotografií z viacerých výškových elevácií. Výhodou tejto panorámy je, že bola robená z fotografií s vysokým rozlíšením, teda aj tá panoráma má vysoké rozlíšenie a možnosť zoomovania na ľubovoľnú časť priestoru.
Výstupom digitálnej fotogrametrie sú kvalitné a presné digitálne modely, z ktorých následne vygenerujeme ortogonálne pohľady na jednotlivé steny. Inak to nazývame ortosnímky. Konkrétne môžeme vidieť ortosnímky nástenných malieb v presbyteriu kostola v Koceľovciach. Výhodou týchto ortosnímok oproti bežným fotografiám je, že sú ortogonálne. To znamená, že sú kolmé. Nedochádza tam k žiadnemu skresleniu. Sú georeferencované, sú plne merateľné, majú metrickú informáciu. Sú veľmi dobre texturované a vysoko detailné, čo si môžeme všimnúť aj na tomto slajde, kde je vidno aj štruktúru omietky. Tieto ortosnímky môžu slúžiť aj ako podklad pre tú výkresovú, technickú výkresovú dokumentáciu, čím výsledok je vektorová kresba, doplnená takisto o výškové kóty. Tu si môžeme všimnúť vlastne rozdiel medzi tou kvalitnou ortosnímkou, detailom ortosnímky s vysokým rozlíšením a následne vektorovou kresbou, ktorá vznikla z tejto ortosnímky. Už na mňa žmurkajú, takže budem končiť. Nakoľko by som chcel iba podotknúť, že všetky údaje, ktoré sú z procesu digitalizácie, sú veľmi starostlivo archivované. Už od vstupných údajov, teda nejakých tých primárnych meraných údajov, master data, cez pracovné verzie až po výstupné postprocesingové výstupy, ktoré sú určené či už pre odbornú verejnosť, alebo potom prezentačné údaje, čo je urobený nejaký dostupný výber z toho postprocesingu pre zverejnenie pre širšiu verejnosť. Ako si máme možnosť všimnúť v tejto tabuľke, naozaj variabilita tých výstupov je veľmi veľká, ešte väčšia je variabilita výstupných formátov. Takže my sa snažíme naozaj starostlivo vybrať tie formáty, ktoré môžeme čo najjednoduchšou formou širšej verejnosti prezentovať. A to už som prehnal. Ďakujem vám za pozornosť a želám pekné popoludnie.